Po stavaní májov v Senici, Kunove a Čáčove nasledovali prvomájové oslavy. Tie sa konali na námestí Oslobodenia a program bol naozaj pestrý. O 10. hodine ráno sa ako prvá predstavila spevácka skupina Seniorka, ďalej klub priateľov Heligónky Senica, mažoretky Crazy Cats a hudobná skupina Lux. V obedných hodinách si návštevníci mohli vychutnať ďalšiu dávku hudby, a to od hudobnej skupiny Dlhé vlny. Takmer počas celého dňa mohli účastníci ochutnať vzorky vín regionálnych vinárov v Dome kultúry. Tento rok sme si 1. mája pripomenuli aj 20. výročie vstupu Slovenska do Európskej únie. Na námestí preto mohli návštevníci nájsť aj stánok Europe Direct a stánok Európskeho parlamentu. Pri tejto príležitosti rozdávali dobrovoľníci žlté ruže a pripomínali nadchádzajúce voľby do Európskeho parlamentu. Po odhalení ďalšieho ozubeného kolieska na záhoráckej stene slávy nasledovala posledná hudobná skupina Glue Dogs, ktorá oslavy 1. mája uzavrela.